Dnes si povieme, aké druhy predmetov podnikania poznáme. Na konci videa sa dozviete, aký je nový sadzobník za jednotlivé predmety podnikania. Predmety podnikania delíme na voľné, remeselné a viazané. Voľné živnosti sú druhy, ktoré môžete vykonávať bez špeciálneho vzdelania, skúšok alebo odborných kvalifikácií. Je to napríklad maloobchod, reklamné služby či upratovanie. Remeselné živnosti, na rozdiel od voľných živností, vyžadujú špeciálnu odbornú kvalifikáciu. Tieto živnosti vyžadujú dokladovanie odbornosti, ako napríklad výučný list, maturitné vysvedčenie alebo prax v danom odbore. Typickým príkladom je kaderník, murár či pekár. Výhodou remeselných živností je, že zaručujú istú kvalitu a odbornú úroveň služieb, pretože ľudia, ktorí ich vykonávajú, majú v danej oblasti potrebné znalosti a skúsenosti. Na viazanú živnosť sa taktiež vyžaduje splnenie špecifických odborných podmienok, aby ich bolo možné vykonávať. Na tieto živnosti zväčša potrebujete rôzne certifikáty, oprávnenia alebo dokonca prax v danej oblasti. Príkladom je prevádzkovanie cestovnej kancelárie. Viazané živnosti sú teda určené pre oblasti, kde chyby alebo nedostatky môžu mať vážne následky pre zdravie, bezpečnosť a majetok. A aké sú poplatky za jeden predmet podnikania? Pri elektronickom podaní sú voľné živnosti zadarmo. Pri viazaných a remeselných živnostiach je poplatok 11 € za každý predmet podnikania. Pre viac info klikajte na www.srojhnet.sk.